Pomôž mi, Marcel. Chápem. Hej, sám sebe neviem pomôcť, a tebe pomôžem. Prepáč, že som neprišiel k tebe, ale nevedel som prísť ani k sebe. Pesnička nikde nekončí. Hej, som mu taký srapianý, že ani k sebe som nevedel prísť. Ja som mal toľko roboty, že som sa k nej nedostal. Na východe taká bola veta, že keď sa ti nechce robiť, tá nerob. Keď sa ti nechce spievať, nespievaj. Keď sa ti nechce vypiť, sa premož.